Hi, ja som u môjho vlogmasu 11. Prepáčte, z nejakého dôvodu sa mi vymazalo toto intro, vlastne, kde som s vami rozprávala. Dneska je už 22. No a ja by som vám chcela popriať veselé a šťastné Vianoce. Užite si ich v kľude, v pokoje a aby ste sa nehádali a aby ste vypili trochu na tie Vianoce, teraz aj aká je situácia a tak, aby ste si oddychli. Ja dúfam, že tieto Vianoce si užijete. No a prečo takto hovorím, lebo toto video vyjde 24. ako ho dneska vlastne vidíte, teda dúfam, že to stihnem postrihať. No a ja som vlastne tento deň ráno skoro nič nerobila, iba som sa zase dávala dokopy a tak. No a tu som natočila obed. Tu mám takto obed, mám tam vlastne šalátu, rýžu a mäso. Úplne to milujem, ešte sa tam dávajú vlastne trochu hranoliek, ale tie už nemáme doma. A vajce, len som mala teraz pokazané vajce, tak ma aj prešla chuť po tom vajci. Keď sa to zamieša, to úplne mňam, to je moje najmilejšie jedlo naozaj. Možno to jednom vlogmase spomínala. No a teraz idem dať vlogmas 9 na YouTube. Takže práve sú 3 hodiny a ja som strašne unavená. Mňa táto ma normálne už zabíja. Je pravda, že som bola do druhej hore, ale aj keď som vyspatá, tak proste táto ma mi ide na nervy. A vždycky, keď sa niečo dokopem robiť, tak sa začne stmievať. Takže chcela by som cvičiť, ale neviem, či sa dokopem, lebo strašne sa mi chce spať a bolí ma hlavička. Takže uvidím, no. Čiže 5 hodín rozhodla som sa nakoniec, že idem si zacvičiť, lebo musím si asi iba pás hodinový, alebo no, jedna fáza je tam pol hodina, uvidím, ako sa budem cítiť, lebo som necvičila asi 3 týždne, nejak tak, lebo som mala nejaké ženské problémy a zase ma tí kríže strašne bolia, ale tak idem sa rozhýbať a bude dobre. Takže mám za sebou teraz polhodinový pás, ale dala som si na rýchle rýchlosti. Teraz som kúkala, že Pamela má vianočný workout. Akože myslela som, že zaspím pri tom bežiacom páse. Teraz sa mi krúti hlava, ale to sa mi vždycky krúti, keď zleziem z toho bežiaceho pása. Mám to ide strašne rýchlo, keby to išlo aj naozaj tak rýchlo. Určite tento deň na Vianoce sa prežieram. A vy kúkate vlastne teraz, ako tu cvičím. Mne proste nedochádza, že za 3 dní sú Vianoce a že teším sa, mega sa teším, ale proste, keď sa to už budete kúkať, tak tento deň budú Vianoce úplne strašne rýchlo tento rok utiekol. A ak by ste sa pýtali, že prečo som v tejto izbe, lebo to je rodičovská, tak oni majú v tejto izbe vlastne pás a ja tu potom už cvičím aj, lebo nebojte, mám otvorené okno, nebude, tu som rád hádam. A idem tu cvičiť aj tú Pamelu, pretože ja mám izbu na poschodí a tam to strašne dupe, takže by ma asi vyhodili z domu. Takže poďme ešte na ten workout.
práve je už druhý deň, je 22. za 2 dní sú Vianoce, je 12:30 a ja som ešte v pyžame, som ešte posteli, stala som o 11. Neležala som doteraz, robila som vlastne ešte darčeky pár a ešte by som chcela spraviť každému, nejdem hovoriť čo, lebo toto video vyjde 24. ešte a nie po 24. čiže by sa na to mohli pozrieť. Oni vlastne videli tieto pohľadnice, ale nevedia čo je v nich. Chcela by som sa ísť teraz osprchovať celé, lebo mám strašne masné vlasy. Ja som doteraz vlastne bola v pyžame a cítim taká celá uleptaná. Takže ja som už rozprchovaná, mám aj vlasy teda ešte mokré, no a idem sa teraz naobedovať. Práve sú 4 hodiny a my ideme pre vianočné koláče, lebo sme tento rok objednávali, ale máme niečo aj napečené. Takže už ideme. My už máme koláče, ja ich moc nejedám, ja mám skôr rada také perníky a tak a nie takéto koláče proste. Ale pozrite čo mám líčí! Mňam. Sme zjedli celý takýto proste sáčok a teraz sú v akcii, takže sme si zase kúpili. Ja to milujem, ja hovorím, že teraz to bude cez sviatky moje najmilšie jedlo asi. Takže práve je už večer, ja ešte robím nejaké darčeky, nejdem to ukazovať, lebo by to ešte moji rodičia uvideli, ako som vám už hovorila. No a zajtra máme na pláne ísť k rodine, je to vlastne kruh rodín, takže sa môžeme stretnúť, ak by mal niekto narážky na koronu a tak. Zatiaľ sme všetci zdraví, takže ja sa vám už dneska neozvem a poďme na zajtra. Dobré ráno, my teda ideme do toho Martina a idem sa zase nejako pripraviť, zase na to dám do rýchleho záberu, aby som vás nejako nenudila už s tým. Takže ja už som... OK. Takže ja už som hotová, mám takýto outfit, vám to ukážem v zrkadle. Takto mám čierny rolák, potom mám takto kožušinu a čierne vlastne rifle normálne. Takže taký vianočný. A my teda za chvíľu pôjdeme, neviem či vám tam budem natáčať, asi skôr nie, takže sa vám asi už ozvem večer. Takže my už ideme. Takže my sme sa už vrátili domov, som si zase vytlačala moje akné, preto tak hrozne vyzerám, takže a som si umývala pleť, takže moja tvár takto vyzerá. Ja dúfam, že tento posledný vlogmas ste si užili, už bude len vlogmas vlastne z tohto štedrého dňa, čo už vlastne kúkate dneska, že je štedrý deň. Takže sa môžete tešiť, no a užite si posledné chvíle Vianoc a ja sa s vami lúčim. Posledný vlogmas. Tyko, strašne to rýchlo ušlo, bude mi to chýbať. Bye!